Moje oči dajte tam. Je to? Čo sa deje? Čo? Máš oky, pani? Hovorí sa prosím. Kedy? Ďakujem. Treba, aby ste išli s nami. Kam? Treba, aby ste sa išiel dať vyšetriť do nemocnice. Jasne, idem. Idete? No, vidíte, super. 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 No, Idem. dobre. Dobre. Výborne. Kebyže viem, tak to hneď poviem. Taká nobezinka, že zase? No, tak o tom budú musieť rozhodnúť niekto iný. Čo? O tom musí rozhodnúť niekto iný. Ja som povedal, aha, my ideme do Ružinova, že? Viete čo, nejdeme, ideme do Malaciek a ak tam to dohodnú, tak potom pôjdete niekam inam. Dobre, teda ja idem. Kalau ak mi kiti, a budem aj kiti mytiky. To je čo? Mytiky? Souleníky. Čo? Možno vám to niekto preloží do slova, a tam vymýšľa takéto veci. On čo rozpráva. Ale neviem, čo to. Dobre, ja... Lakársky. A keď ste už tak poslúchal, tak čo sa tu dialo? Niekto vám robil?